OK, čus a ja vás vítam môjho ďalšieho videa. Teraz sa pokúsim ísť nejaký ten parkour, ale nebude to také. Budem asi zbehať s kamerou, takže neviem, kde to tam položím. A ešte takých 100 metrov a som tam. A určite viete, o čo sa inak, kde som. Idem na strelnicu, to je kamenolom. Až kamenolom. Hej, tam musíme ísť. OK. Strelnica, ale to nie je dobre vidieť, pretože svíti slnko. Tak pokúsim sa nejaký ten parkour. A prečo som netočil? Musel som sa učiť. Mal som zlé známky. Takže preto som sa asi tak nevenoval tomu YouTube. Takže preto a možno kebyže dáte na toto videjko aspoň takých 5 lajkov, tak by som natáčal niečo aj v lesi, keď chcete. Nejakú zver, či by som našiel. Môžete kľudne, nie je to jedno. Už som raz takú zver našiel, keď bola zima. Som išiel po stopách, ktorých sa to hľadá najlepšie. Prepáčte mi tú moju slovenčinu a záhoraštinu, že tak je. No a tady, keď chcete, môžem v tom lesi. Možno aj teraz natočiť také videjko v lesi, keď chcete. Za tých 5 lajkov aspoň na toto videjko. OK, o chvíľu sa vidíme. Keď tam dojdem, môžeme ísť na to. OK, zatiaľ čus.